A takže Janko bol našim hosťom na našom malom Dva svety a bol s nami v Prahe. A bola to veľká žúrka, veľká žúrka. To jo. A sme si povedali, že chceme, aby bol Krstý otec práve on. A ešte aj my, takže... Ďakujem na to. Detská, do kapeličkov. Strašne veľa úspechov, bude geniálne, tak všetci si ho stiahnite, kúpte, nestiahnite, kúpujte, to stojí pod korunou. Je moc, moc, moc dobre. Fakt, celý Desmod ako šlapeť. Takže, pustíme to naše neumelé nápoje. Chlapci majú strašne rady Jameson, oni nepijú ináč. Takže, vyne otca je syna, ktorý chci si, že? Takže Krsti do cerečka. Pekne to koluje, musí to kolovať, my to chceme vidieť. Hey.